Pekný večer zo športu. Futbalová reprezentácia cestovala na majstrovstvá Európy s cieľom postúpiť zo skupiny. Základná časť sa končí a Anglicko predstavuje obrovskú výzvu, no zároveň prekážku, ktorá môže zastaviť národný tím na ceste do 8-finále. Angličania by v zápase so Slovenskom mohli doplatiť aj na svoje sebavedomie. Na tlačovej konferencii s trénerom Hodsonom sa anglickí novinári o náš tím vôbec nezaujímali. V skupine A sa podľa predpokladov prebojovali do ďalšej fázy Francúzsko a Švajčiarsko. V ich vzájomnom súboji sa zrodila bezgólová remíza a Švajčiari si navyše v 8-finále zahrajú vôbec po prvý raz. Poďme na klubový futbal. AS Trenčín minulý rok v predkolách Ligy majstrov stroskotal na kvalitnej Steaue Bukurešť. Dnešný žreb bol ale k úradujúcemu slovenskému majstrovi milosrdnejší a dostal zdolateľného súpera. Keď LeBron James pred 6 rokmi odchádzal z Clevelandu, fanúšikovia pálili jeho dresy. Po 4 sezónach sa vrátil a odvážne povedal: "Som späť, vyhrám pre vás titul a budete ma milovať." A na druhý pokus svoj sľub aj splnil. Cleveland Cavaliers sú novými šampiónmi NBA. Maťo Homola dosiahol najväčší úspech doterajšej kariéry, no ambície sú ešte vyššie. Útok na titul v prestížnej automobilovej sérii TCR. No a teraz jedno frajerské predjedlo. V našej rubrike sme vám ponúkli už niekoľko frajerov z domácich trávnikov, ale verte, že tento bude výnimočný. V piatoligovom Lieskovci sa totiž môžu pochváliť 66-ročným gólmanom, ktorý navyše výborne chytá. No a čaká nás aj ďalší frajer. Vo finále turnaja ATP v Halle Nemec Alexander Zverev v súboji s krajanom Florianom Majerom neúspel, ale za to sa postaralo najfrajerskejší úder zápasu. Na záver si ešte pozrite tipy Milana Lešického a potom českú komédiu Tady hlídam ja. Krásny večer a zajtra dovidenia.